Ho, veselé Vianoce. To ma tak napadla úplná blbosť. Každopádne na úvod vždy musíme začať nejako veľmi divne. No, dneska si ukážeme to, čo som spomínal pred pár dňami, keď som vydával video na Adriatico. Mám pre vás ďalšie dva podobné replaye. Tentokrát je to lodička, ktorú som takisto bol spomínal tak okrajovo dokonca včera na streame, lebo sa na to niekto pýtal. Je to HJT. HJT je loď za 2 milióny fríčok, japonská desiatka, dedečko. Musím povedať nejaké tie základné veci, ja som si to vtedy nehával ako keby na komentár do tohto videa, takže to bude celkom fajn. Môžem zasa pustiť svoje myšlienky akože na špacír, jak sa tomu hovorí. Budú poznať starší Slováci, tí mladší akože vôbec netušia, čo som práve povedal za vetu. Každopádne Hayate, keď došlo do hry, mne sa to zdalo ako lepšia alternatíva od Shimi, pretože to je ten istý prípad ako Somers versus Gearing. Gearing má 2 torpedomety po 5 torped, to znamená 10 torped celkovo a viete vystreliť 2. Na to došiel Somers, ktorý má torpedomety ako v úvodzovkách len po 4 torpeda, ale má ich 3. To znamená, viete poslať na 3 rôzne smery tie isté torpeda. A tentokrát máte v podstate Hayate versus Shima je na spôsob. Shima má 3 torpedomety po 5 a Hayate má len 2 torpedomety po 5, ale pozor. Hayate si dokáže namiesto smoku dať reloader na torpeda, to znamená dokáže mať tých torped 20. A to už je teda niečo, to už je niečo. Ja musím teda povedať, že Hayate malo sa dalo postaviť aj celkom ako slušný gunboat v nejakom momente a veľmi, veľmi som sa vtedy tešil, hovorím fajn. Japonci majú zvýšenú alfu, to znamená majú zvýšený damage na hečkách oproti iným deadlám alebo iným národom. No a práve preto sa to Hayate dalo akože vykúzliť na to, že nebudete hrať japonské dedečko čisto že na torpeda, ako sa hrá celá lajna, ale mohli by ste si to Hayate proste postaviť doslova že na delá. A už by to bolo o niečo zaujímavejšie, to samozrejme v tej chvíli v hre. Teraz veľmi silno rozmýšľam, či už v tej chvíli v hre bol Haaland, Smaland a Ragnar, určite nie. A tým pádom ako celkom slušne sa s tým dalo zahrať a zastrieľať. Problém je samozrejme dneska pri tých gunboatoch, že to nemá zmysel, pretože vy síce máte fajný pen, to znamená vy vážne napalíte jednomacké dedečko za pekné šupy. Keď ho trafíte, teraz bola dvojka na úvod, ale akože tam to fakt ide až do 3500. Tie rány, pokiaľ to tam dobre proste sadne všetko, tých 6 granátov. Len dá sa otázka, alebo respektíve taká tá nemohúcnosť je presne v tom, že vy nemáte žiadny heal. A bohužiaľ jediná šanca, ako sa dohealovať u Japoncov, aspoň teda existuje oproti tomu, čo som spomínal práve tá Adriatico pred pár dňami. Japonci majú teda aspoň, ja mám otáž, že teda teoreticky dá sa to urobiť tak, že vedeli by ste po Krakenovi sa dohealovať a aj sú super reloadom aj so všetkým. Problémom ale v tejto chvíli je práve to, že ten Kraken sa väčšinou dosahuje ku koncu hry a tam už je to v podstate áno, ja vám o to dokáže rozhodnúť tie hry, to je pravda, ale pokiaľ si idem teraz fakt zaloviť v myšlienkach mojich černých, musím povedať, že za poslednú dobu, a teraz poslednú dobu myslím viac ako rok určite a neviem či aj dva, vážne som nevidel asi žiadny replay od nikoho, kto by mi bol poslal replay spôsobom Yamamoto, Kraken a proste reload taký, že vytrhávaš doslova akože podlahu. Bývalo to veľmi časté práve s Yamatom. Yamato sa dokázalo dostať vďaka Adrenalin Rushu a Yamamotovi dokonca na, teraz neviem či netrepnem úplne blbosti, viem že určite 16 sekúnd, ale mám taký dojem, že aj 13 sekundový reload. A to už teda každý, kto pozná túto hru, vie, že 13 sekúnd reloadu pri Yamatových delách 460 mm, akože mať reload na úrovni krížniku, to je niečo. To akože, to proste, tá loď už sa v tej chvíli nepýta na nič. To proste len idete a robíte bum bum žuch bum bum. No, zopakujem to, kto si to chce nahrať, bum bum žuch bum bum. Tak som si to teraz vymyslel, že takto to je.
Naše hajate tu odpadlo ponorku, velice príjemné, dokonca první krev na ponorke, no to je ešte príjemnejšie. Kremlin sa nám narváva na na naše hajate, takže vyzerá, že je Kremlin ojojoj, takže by sme mali hneď takýto úvod ojojoj. Pokiaľ Kremlin nemá nabité hečka, nerozbalí mu ten torpedomet. Priateľu, Kremlinko, čau ahoj, pristav, no tak toto je iná bomba. Prask, bum, šup. Jeb, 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 jeb. Pekne, no. Pekne. Pekne. To je ten príklad toho, čo som ešte spomínal pre istotu pred pár dňami vo videu. Ako náhle chcete hrať na YOLO, v podstate, tak japonské dedečka v prípade hrania na YOLO presne robia tieto veci. Proste majú tak šialene silné torpedá, že vy proste dojdete k tej nemackej lodičke a je úplne jedno, že je full HP, proste vaše torpeda sú totálne smrteľné pre každého. Takže preto som aj bol spomínal, že pre mňa tá lajna tých talianských dedeček proste je v tomto prípade absolútne neschopná oproti tomu, čo už v tej hre je, nemá to nič také navyše. A hranie YOLO s dedečkami, to môžete robiť fajn úplne kľudne na Japoncoch. Ja si myslím, že veľmi veľa ľudí skúšalo hrať aj Shimu na 8 km torpeda, dokonca ešte pri starých skilloch kapitánskych, keď tie torpeda boli skrátené a zrýchlené, to znamená dosah torpeda bol tuším 6,4 km, ale mali ste spod 5,5 km, tie torpeda leteli neviem či 80 alebo koľko uzlov. A pamätáme si Ruslana, ktorý tomu hovoril termonukleárne torpeda, už to tam proste svišťalo. A garantujem vám, že ako náhle sa vám Shima objaví na 5 km a pustí do vás tie torpeda, tak to je ako, to je dovidenia. Tam s tým neurobí nič žiadna loď, takže preto hovorím, že Taliani a ten ich gameplay proste mi a absolútne nejako akože neprichádza do úvahy. Čo to je vlastne za blbosť za celú lineu, že prečo to nemá aspoň tie healy, teda keď už to má byť gunboat. A keď to má byť gunboatová linea, prečo to teda aspoň nemá dostrel. No, vrátime sa k Hayate. Hayate musím povedať, že po tom všetkom, čo som spomenul, že dalo sa robiť niekedy dávnejšie nadal, kým nedošli teda všetky tie gunboatové dedečka práve s healom. Tak to Hayate bolo ako keby hrateľné oproti tej Shime aj na tie delá. Dalo sa to proste vyskladať lepšie. Bohužiaľ, po príchode dedečiek, ktoré proste dostali heal a gumbolty a bla bla bla, tak tým pádom ako hranie Hayate na delá je také hodne ošemetné. Teraz to proste vidíš, tá Shima dostala 2200-2300 na ten hit. Ako to sú proste pekné bomby. Nemá to sú najlepšie reload na planete, pokiaľ je to robené na torpeda, ale ako dá sa s tým fungovať, samozrejme japonské DD-čka sú najsilnejšie pri utekaní od nepriateľa, pretože vzadu majú dve hlavy. Dvojdelo je vzadu, alebo dve delá sú vzadu, takže je to tak lepšie. No, teraz sa vrátim k podstate Hayate, to znamená, na jednej strane vďaka reloaderu, to znamená, pokiaľ nepoužívate smoke, to a vyberete si reloader na torpeda, sa to DD-čko javí s tými 12-kilometrovými torpedami, že by mohlo byť lepšou voľbou ako Shimakaze, pretože má to ako keby to svoje rácio s tým, že však máte viacej torped, viete to pustiť na viacero cieľov a tým pádom tie torpeda, keďže sú japonské, tak samozrejme to robia proste strašný bordel všade všetkému. Problémom ale je, a teraz to ako treba povedať úplne otvorene, problémom pri setupe, kedy to hráte fakt na reloader, je práve to, že ten smoke vám bude brutálnym spôsobom chýbať. Nepatríte k lodiam, ktoré sú úplne že top super ultra rýchle, máte síce boost, to znamená fakt tie rýchlosti na 40 tam nejaké sú, ale dneska máte hre proste DD-čka, ktoré vás doslova že predbehnú, alebo lodi, ktoré vás predbehnú a podobne, tým pádom nechcete veľmi byť s niečím, čo sa nemá šancu v žiadnom prípade skryť a skovať. To nehovoriac samozrejme o prítomnosti lietadlových lodí alebo ponoriek, to znamená tam ste ako totálne vybavení, lietadlovka, pokiaľ máte reloader, proste si vás len nasvieti a nakoľko vy nie ste Haaland, to alebo som Haaland, ale hlavne Haaland s tou barážou, že si poviete OK, tak akože bez smoku a kľudne ma môžeš dosť potnúť, kámo, druhýkrát už nedoletíš, alebo si to rozmyslíš. Vy v tomto prípade, bohužiaľ, vy nie ste proste dedečko, ktoré má super protilietadlovú palbu. Tým pádom nemáte ako bojovať proti tej lietadlovke veľmi super efektívne a potrebujete doslova do písmena, proste potrebujete sa nejako skovať, to znamená hranie na reloader, čistý reloader, bez možnosti sa akokoľvek skryť, proste
extrémne ťažké a osobne si myslím, že v niektorých setupoch, to znamená v niektorých matchmakingoch, kedy vám to fakt čupne ponorkou proti lietadlovku a spol, budete mať veľmi zlú hru, pretože to jediné, čo si dovolíte, je ani sa neobjaviť vlastne pri kepe, držať sa čím najďalej od enemákov, tak aby vás v podstate možno na RPF-ko, na radiolokáciu niekto vedel, že niekde ste, ale v podstate nikto vás nevidel a nevedel, že teda akože tam ste bez smoku. Tým pádom je to veľmi ťažké. A 2 milióny fričok je v podstate cena dvoch normálnych lodí za frička, pretože normálne bežné lode stáva milión. Po novom teda, akože stávali 750 tisíc, stála mizruka, ale po novom je to milión. To znamená, keď si máte vybrať, či si zoberete do prístavu Agira s Azumou alebo jedno Hayate, tak asi vám väčšina ľudí a veľmi správne povie názor, radšej si zoberiem Agira a Azumu, to znamená dva deviatkové krížniky, ako jedno Hayate za 2 milióny. Je to bohužiaľ pravda, je to väčšina škoda, ja mám dokonca Hayate s tou super krásnou kamuflážou čiernou. Ja som to dostal ešte ako kontribútor, s tou, neviem či ako sa volá, či to má nejaký špeciálny názov ako Kobayashi a podobné srandy, ale je ako tá kamufláža fakt krásna. Len teda musím povedať, že Hayate je pre mňa jedno z takých tých veľmi nepríjemných sklamaní, že aj napriek tomu, že sú hry, kedy sa dá s toho dozahrať fakt dobre, to znamená situácia vám dovolí v podstate robiť veci, ktoré, na ktoré je to dedečko určené, japonské dedečko je fakt určené primárne na torpenie, preto tie super silné torpeda, to znamená sú situácie, kedy proste využijete tie torpeda na pomoc a ako popravde trafiť pár torped z japonského DDčka, je to vidno hore. Proste tam síce veľa torped nabúchalo toho Kremla, ale niektoré boli do rovnakej časti, ale nemal za CHPček, aby to bolo za viac. To znamená, trafiť japonské torpeda reálne do akékoľvek lode sú proste brutálne veľké damage, alebo brutálne veľké poškodenie pre nemákov, takže tako dá sa s tým zarobiť neskutočne veľa. A Hayate bez smoku hrané na reloader je extrémne ťažké, ten smok je tam predsa len lepší, ako náhle to hráte na smok. Je to taká otázka, že ako čo je lepšie v tomto prípade, či to nechať na tie diela, aby ste mali šancu v dnešnej mete, alebo to nechať na tie torpeda, to znamená, aby tam ten reload nebol taký šialený dlhý. Joj, každému podľa gusta, pretože ako veľmi ťažko sa niektoré veci ohodnotia v podstate. Hovorím, toto vždy záleží od matchmakingu, aký konkrétne v danej hre je. To si dopredu bohužiaľ vybrať nikto nevie a nemá šancu to nejako ovplyvniť veľmi. Teda pokiaľ sa nebavíme o tom, že si nezoberete priamo do divízie lietadlovú loď, tak tým pádom viete, že oproti tiež bude lietadlovka, ale ako Hayate presne není tá loď, ktorú budete brať do divízie s lietadlovkou. Teda respektíve, ako samozrejme môžete tam zobrať čokoľvek, ale rozumiete mi, že keď už beráte lietadlovú loď niekto z tej divízie, z tých troch ľudí, tak niekto ďalší chce buď bitevku, alebo križník za Ačkami, alebo v podstate dedečko, ktoré by dokázalo v podstate sa ubraniť same tej lietadlovej lodi, aby si ešte aj človek zahral vôbec, pretože není to úplne najjednoduchšie hrať v podstate dedečko, ktoré nemá veľmi tú protilietadlovú proste palbu na dobrej úrovni. A s lietadlovkou v divízii. Colbert naháňa ponorku. My tu máme po torpen 11 torped 168 tisíc. Jako na desiatkové dedečko už teraz máme fantastický výsledok, 3 kily. Takže ako hovorím, toto sú zasa veci, kde keď tá hra proste je dobrá a dobrá v úvodzovkách s tým, že aj si zastrelate alebo potorpíte v tomto prípade, to znamená, aj máte ten damage, aj máte ten počet killov, tak vy si môžete povedať, že pre vás je to dobrá hra, pretože ako zahralo sa proste dobre, máte z toho dobrý pocit. Byť váš tým prehráva celú hru v podstate podľa toho, jak to vyzerá celý čas. Hold, furt len doťahujete a doťahujete a doťahujete. Shima je v Bčku. Pardon, mne sa neviem, prečo začala huba otvárať normálne. Shima Enomacka je v Bčku, vaša Shima bere Ačko, Enomacka Montana fullová ide do Dčka. Balao je úplne niekde mimo, ja neviem čo tam robí, na konci mapy naháňa Anriho. Alebo čo sa tam teda snaží predvádzať robiť. My tu ideme teda trpiť ešte Montanu. No potrebujeme nájsť Shimu, na tú Shimu ale potrebujeme ju nájsť tak, aby ju ten Colbert vlastne zabil, pretože neviem koľko má
pokiaľ sa nemýlim, tá Shima bola to dedečko, ktoré tam bolo popri skale a malo tam hodne veľa HPček dokonca. Som si skoro až istý, že bolo full HP. Tak už nie je full HP, dobre. Tak má 14, no každopádne on má 14, vy máte 6, takže to není úplne tá najšťastnejšia kombinácia. Vaše torpeda stále smerujú na Montanu, Montana má dosť divný uhol na to, kde je. A že nesmeruje smerom dole, takže možno by nejaké torpedko chytiť mohla. Či? Či? Nechytá? Podľa oblúčikov a ďalekonocnej palby typujem Anriho. No. A to je zasa vec, hej. Jako koľkokrát sme použili smoke v tejto hre, tak aby sme z toho smoku de facto farmili. Koľkokrát by sa nám bol hodil reloader, napríklad ako teraz, to znamená jedný torped a Montano, druhé dnu a tú Shimu. To je presne to, čo hovorím, že pri tom Hayate si človek chce vybrať, nakoniec si nevyberie to, čo chce. Pozri sa, to bola morda, kámo. To sú proste ako bomby z tých diel. To je úplná šupa, hen čo mu robí. Bum. Jo, aj s Colbertom. To proste... Japonské delá sú silné. Hayate ako inklinuje k tomu, že mohlo by sa hrať obojako, ale hovorím. Hrať to na dela a hrať to bez smoku by bola iná halus. Každopádne stále platí pravidlo a to je veľká škoda, že Hayate za 2 milióny fričok sa oplatí len v prípade, že fakt nemáte lepšiu loď na vybratie z toho obchodu alebo zo zbrojnice, pretože Hayate je taký kúsok, že Shima s tými troma torpedometmi v základe je lepšia presne preto, lebo má k tomu aj ten smoke. To znamená, Hayate tú výhodu, ktorú by mohlo mať oproti Shime, bohužiaľ tým pádom stratí smoke. Čože pre Hayate bolo väčšine prípadov a väčšine matchmakingu skoro smrteľná kombinácia. Takže, žiaľ Bohu. Vidíš to, tuto dávame smoke a akože výstrel do Montany, za nami je Colbert, ktorý si ho pýtal, ale samozrejme Colbert okrem smoku chcel určite aj spot. Takže ten nechce len smoke sám pre seba, ale ešte aj spotík pre istotu. No ja neviem, či my sa dostaneme týmto uhlom dobre na tú Montanu, toto není úplne najšťastnejšie, podľa mňa Montana nás práve šlahne. Ja si nepamätám, aký dal ten výsledok tý kokos Erik, ale Montana sa točí smerom von, no my to pošleme pomedzi ostrovy. Dá sa to poslať aj takto, to znamená, že pár torped skončí niekde v ostrove, ale niektoré prejdú. Neviem, či to veľmi pomôže Colbertovi, pokiaľ on neuvidí. Enemácké lode sú len dve, Montana a Anri proti dvom dedečkám, Colbertovi a Ponorke. Tak to je celkom halus v tomto prípade, pretože ako domáci majú našľapnuté na celkom slušnú otočku, čo sa týka skore. Montanka nejaké torpedko dostane, ham. Máme spojenca, 200 000 doma, výborne. Čož nemôžeš v podstate povedať, že je to špatné alebo čo. Pretože 200 večka je doma. Hayate 4900 HPčiek, Majerik, za ním Colbert mal... Ešte raz, keď sa možno otočí, tak to uvidíme. Aj. Ponorka je vlastne skoro polomŕtva, ale Ponorka má výhodu, že teda... by ju nemalo byť tak strašne akože možné tu ju spotnúť, keď není úplný blázen. No, tu práve s Colbertom rozžúvajú Anriho, tu sme dostali veľkou ráži, takže veľká šupa. Anri je dole, to je pecka. Na Montánu idú torpeda aj zľava od Shimi, ale tá sa tomu vytočila. Minúta do konca, my máme spojenca, veľkou ráži. 3 killy. Snažíme sa donaháňať Montanu. Aktuálne vyhrávame. No. Montana nám horí. 400, 140, hotovo. Shima, vybavené. Fajn, tak. Montanka dohorila. Ja som si práve že nepamätal, že či teda akože sme vyhrali, či prehrali, tak si hovorím, že snad toto nebola prehra, veď to tam niekto musel sprasiť strašne moc. Každopádne 200 000 s dedečkom je fajn, není to povedzme
najvýkonnejší výsledok, aký môže byť. Není tam ani Kraken, ale je to Hayate. A keďže som povedal, že Hayate veľmi dlho nebolo na replay, pretože nie každý má Hayate, presne z dôvodu, ako som hovoril, proste 2 milióny fričak sú dvojnásobok iných ľudí, takže za stalo až toľko za to nestojí. Takže som rád, že Erik poslal videjko na Hayate, 2700 base spove, fajn celkom. Poťahli to s tým Colbertom, aj Taita Shimada toto pokepovala, takže dobrý výsledok, pekne to chlapci zahrali. 800 tisíc doma, není o čem, a tuším, že tu sa ešte aj Kremlin 89 tisíc na, a hneď akože taký ten výpad ponorka 12 s tými hlbinnými náložami. Takže včera sa mi to zrovna na strede pýtal, že či to Hayate sa v podstate oplatí, neoplatí, že či je to dobrá loď. Je to japonské dedečko, ktoré má silné torpedá, väčší spod ako Shima, ale Shima je lepšia, čo sa týka torpedy, Shima určite lepšia. Pokiaľ chceš, aby bolo Hayate lepšia na torpeda, treba odstrániť odtiaľ smog a dať tam reloader. Čo už v podstate z teba ale robí veľmi zraniteľnú lodičku, takže je to také ošemetné. Hayate postaviť na dela dávnejšie by to bolo super, pretože by tým pádom pri odchádzaní totiž to by si 100% ustala Geringa a podobne. V dnešnej mete, keď je tam Elbing, prípadne Ragnar, Smaland, Haaland, všetko čo má healy, Elbing sice nemá, ale Elbing má APčka, to znamená zase pod dobrým uhlom by ti nakladalo oveľa väčšie bomby APčkami ako tie hečkami. Je to tiež také ošemetné, nemá to žiadnu extrémnu protilietadlovú obranu, takže jaj, no a ja by som skôr povedal, že Hayate, aj napriek tomu, že Shimakaze je moja najhranejšia lodička, aj napriek tomu by som povedal, že Hayate aj v čiernej kamufláži, keď je krajšie, možno patrí fakt tým najkrajším lodiam z toho kamufláža v celej hre, musím povedať, že Hayate nie je hodné 2 miliónov fričiek, určite nie. Určite nie, a v základe je tá Shima proste lepšia, takže skôr taká zberateľská záležitosť, kto to bude chcieť, teda samozrejme do prístavu, tak zbrojníci za 2 mega to je, ale je, že by to bolo úplne terno sa povedať, nedá, aj napriek tomu, že Erik s tým zahral veľmi pekne. Takže Erikovi ďakujem pekne za poslanie, ešte raz repliu, vám ďakujem za pozeranie, počujeme sa neskôr na streame, takže zatiaľ pa, piki pa.